O tom, ako sa vyvíja segment stavebníctva, sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorým je Milan Kaňuščák, majiteľ a konateľ spoločnosti Kami Profit. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kaňuščák, vo svete stavebníctva sa toho deje teraz veľmi veľa. Na Slovensku máme nový stavebný zákon, ktorý nadobudne účinnosť od 1. apríla. Ako tieto zmeny ovplyvnia vôbec realitu stavebníctva? Čo to pre vás znamená? No to všetko sa ešte uvidí, ako to reálne v praxi bude, pretože ten zákon pamätá aj na nejaké administratívne, technické veci, to znamená, má byť digitálny, všetky majú byť digitálne a tak ďalej, neviem, ako to bude mať pripravené, všetky tie úrady a na to budú pripravené. Je tam samozrejme prechodná položka na prechodné ustanovenia, ktoré tiež nejakým spôsobom prejdú, čiže veríme tomu, že sa nezablokuje, tak v Čechách sa to stalo, nezablokujeme stavebné úrady a budeme môcť vydávať stavebné povolenia. Principiálne ako keby tú filozofiu toho vítam, ale myslím si, že bude treba ten stavebný zákon v niektorých častiach upraviť a dávajú to za naozaj odborníci a tak ďalej, takže sú dobré veci aj zlé veci, uvidíme, čo prax prinesie. Chvála Bohu, je to od 1.4. štartujeme niečo nové a podľa iných procedúr, tak aj sa tešíme, aj sa obávame, uvidíme, ako budú na to prichystaní všetci v princípe. Čo mne teda možno taká základná vec vadí, je, že sa zrušilo to územné konanie aj pre veľké stavby, čo si myslím, že pre developerov a veľkých investorov je to trošku vyháňanie peňazí z peňaženky, pretože keď si dovolil chcel overiť nejakú veľkú investíciu, či ju môže povoliť alebo nemôže povoliť, tak spravil jednoduchšiu dokumentáciu pre územné konanie. Tam zistil, že má povolené vlastne štátnych orgánov a stavebného úradu, že tam môže stavba stáť nejakého objemu. Dneska musíme ísť jednostupňovou dokumentáciou priamo na stavebné povolenie a tá cena tej dokumentácie je 10-násobne vyššia ako tej dokumentácie pre územné rozhodnutie. Hej. A to sa môže stať, že tie peniaze budú zmarené. Hej. Bo tá investícia bude zmarená, pokiaľ sa ukáže, že niečo nevieme splniť v tých požiadavkách všeobecných na výstavbu. Ako ste povedali, je tam naozaj veľmi veľa otáznikov. Čaká to tak nie. Čaká si môže vybrať ten investor, či teda ide územným, alebo aj dvojstupňovo, alebo jednostupňovo. Potom ešte taká drobnosť je, že v českom stavebnom zákone je tak, že stavby, rodinné domy, ktoré sú do 200 m2 a sú podľa územného plánu v riadnej stavebnej čiare a tak ďalej, nemusia mať stavebné povolenie. Ani sa nekolaudujú, jednoducho spolieha štát na to český, že teda každý ten individuálny investor si nepostaví dom v rozpore s nejakými všeobecnými požiadavkami na výstavbu a tak ďalej. A tým pádom až 60-70% agendy drobnej administratívnej tým stavebňom ubudlo a zároveň sa zjednodušilo konanie tým drobným investorom. My to máme teraz do 50 m2, čo teda taký rodinný dom asi ani neexistuje. Vy ste teraz načrtli už niektoré aj výzvy, ktoré sa s tým budú spájať a samozrejme aj niektoré tie rozdiely už len medzi Slovenskom a Českom. Budem rada, keď sa k ním ešte dostaneme trošku bližšie. A ako ste povedali, v samotnom Česku skutočne mali teraz v tých uplynulých mesiacoch problém s tým, že sa im zablokovalo v rámci digitalizácie celý ten systém a skomplikovalo to viaceré stavebné procesy. Podobné obavy aj my tu máme na Slovensku. Uvidíme. To, čo sa bude diať na Slovensku, presne budeme sledovať aj v tých najbližších... Máme tu kataster, tak... V najbližších mesiacoch. Takže áno, otáznikov je veľa, ako som povedala, ale budeme sledovať, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Vy sa celkovo venujete, ste na trhu 20 rokov, respektíve viac ako 20 rokov, to už postupne bude. Venujete sa komplexnému manažmentu stavieb. My sme tu mali tú pandemické obdobie, ktoré celkovo spomalilo celý život, keď to tak poviem, v spoločnosti. Dotklo sa to výrazne segmentu stavebníctva, vtedy, čo sa týkalo nedostatku materiálov a tak ďalej, skomplikovali sa opäť niektoré procesy, dovozy niektorých vecí. Ako momentálne na tom sme? Vyriešili sa už úplne tieto problémy? Zastabilizoval sa ten trh? Pociťujete ešte prípadne nedostatky niektorých materiálov? Materiálov ani nie. Myslím, že ten trh sa viac menej stabilizoval na Slovensku. No, my podnikáme teda aj v Rakúsku, Česku a Chorvátsku, tak si vieme niektoré materiály, pokiaľ by niekde chýbali a tak ďalej, aj z inej krajiny v rámci európskeho priestoru priniesť. Takže to tak akože nevnímame. Ceny sa stabilizovali. Ano. Môžem povedať, že nekoli, že to v desiatkách percent hore dole z mesiaca na mesiac, od dňa na deň, tak ako to bolo tesne po tej pandémii, kde teda ceny niektorých materiálov, železa
v stovkách percent rastli a nebolo to možné zastabilizovať. Ale tá vojna priniesla na Ukrajine, kde teda vypadli zásadné dodávky nejakého železa a tak ďalej. Áno, ďalších aj surovín a materiálov. Ale ako hovoríte, toto sa zastabilizovalo. Na druhú stranu, my keď sa tu stretávame s podnikateľmi z rôznych segmentov, opakovane hovoria o probléme nedostatku pracovnej sily. Toto je ešte problém momentálne pre stavebníctvo? Komplikuje vám to nejaké stavby? Je tu teda výzva, hej, na tých odborných kapacít naozaj inžinierov, profesionálov, stavebných vzdelaných ľudí je nedostatok, ale myslím si, že akýkoľvek technikov, ktorí proste sú odborne vzdelaní, je ich problém, či sú to aj technici, strojári a tak ďalej. Dneska tá mládež nechce veľmi študovať tú techniku a ktorá chce, je žalostne málo. Takže my preto už aj dneska sme zapojili so stavebnou fakultou do štipendií, platíme štipendia a vybraným študentom, tak v Čechách ako aj na Slovensku. Snažíme sa vzdelávať odborné na stredných školách a tak ďalej, čiže snažíme sa vychovávať si tie svoje sily. Je to ale beh na dlhé trate. Určite. Je to beh na dlhé trate a cítime, že ten nedostatok tu je, ale nezdávame sa, myslíme si, že môžeme aj my prispieť k tomu, aby teda ten záujem tu sa zlepšil. A vy ako hovoríte, vy by ste radi pôsobili v tomto segmente 10 ročia, čiže preto ako hovoríte, je to beh na dlhé trate, ale zároveň ak budete vychovávať aj nejakú tú ďalšiu generáciu, povedzme technikov, tak by sa to mohlo podariť. Vy sa skutočne venujete rôznym projektom. V tom portfóliu máte od rekonštrukcie čerpacích staníc, rôzne obnovy základných a materských škôl, povedzme, sú tam bytové domy, nákupné centra a tak ďalej. Plánujete teda rozširovať možno projekty aj do úplne iných sfér, respektíve ako sa dnes mení ten dopyt po stavebných projektoch, ako to cítite? Tak my sa nebojíme žiadnej výzvy, čo sa týka stavebných prác. Otázka je, že či objednávateľ vám uverí, že viete postaviť diaľnicu a či máte na to referencie a tak ďalej, tak ja som aj odborne autorizovaný stavebný inžinier na tunely napríklad. Tak naozaj sa tých výziev nebojíme, žiadnych, myslím si, technických ako stavebných, ale robíme to, čo nás samozrejme najlepšie vieme, a to sú bytové domy a ten rezidenčný trh. Máme to portfólio rozdelené približne na 3/3 teda. 1/3, to najdôležitejšiu, robíme ten development sami pre seba, to znamená, sme aj stavebná firma a staviame to pre našu developerskú ako keby divíziu. Tak to je asi 1/3 vlastne nášho portfólia. 2/3 robíme pre privátny sektor. To znamená, nezávislí privátni klient si nás objedná ako generálneho dodávateľa a zhotoviteľa a my mu to dodáme. A posledná tretina je ten verejný sektor, kde ten verejný sektor si objedná, respektíve prihlásime sa do verejného obstarávania a to verejné obstarávanie, ak sme úspešní, tak podpíšeme zmluvu s tým verejným sektorom. A práve to bol prípad aj verejnej zákazky na rekonštrukciu objektu úradu vlády. Aké špecifika možno prináša pre stavebnú firmu takýto typ alebo realizácia takéhoto typu zákazky? No, špecifika po technickej stránke asi nie sú iné. Tie zmluvy sú dneska už vyladené, sú veľmi podobné, či v privátnom sektore alebo v verejnom sektore. Možno tá administrácia, pokiaľ je to splatené z nejakých eurofondov alebo procedúry, je omnoho zložitejšia. Vyhrali sme stavbu roka, myslím minulý rok, vlastne pavilón špičkových technológií na Matematicko-fyzikálnej fakulte Univerzity Komenského, kde teda v nejakom čase zadministrovať nejaké dodatky alebo nejaké veci, na ktoré projekt nepamätal. Pri vyhlásení súťaže sa zdalo takmer neriešiteľné s ministerstvom školstva, ale nakoniec sme to úspešne nejako zvládli. Ale bol to taký zbytočný stres podľa mňa administratívny, aj finančný. Čiže práve aj túto to má byť vlastne financované rovnako z plánu obnovy. Ten začiatok by mal byť v máji tohto roku, áno? Áno, my máme zmluvu už podpísanú, robíme momentné prípravné projekčné práce, robíme diaľnické dokumentácie, odsúhlasíme si s investorom všetky detaily, ktoré sú, tak aby sme po odovzdaní staveniska vedeli veľmi v krátkom čase dodať celú obnovu fasády, aj tie strechy a tak ďalej na úradu vlády. A tam je predpokladaný čas 12 mesiacov, čiže nejako takto aspoň by sa to malo stihnúť. Áno. OK. Ako hovorím, vy máte skutočne v tom portfóliu veľmi rôznorodé projekty a tým pádom, že pôsobíte, ako ste spomenuli, v 5 krajinách,
ktorých ste už robili nejaké projekty. Ak si porovnáme to prostredie, povedzme vo V4 v rámci Slovenska, možno konkurencieschopnosť slovenských stavebných firiem. Všetky krajiny majú svoje špecifika. Práve to nás akože na tomto viac menej baví, pretože učíme sa z každej krajiny, aj tie kultúrne, aj tie ekonomické, aj tie vlastne legislatívne prostredie iné. Hoci sme v jednom priestore európskom, napriek tomu tie zvyky a návyky sú rozdielne a každá krajina má svoje aj plusy, aj minusy. A už aj tí ľudia sú aj inak nastavení, že nielen teda myslím, že tá legislatíva, ale aj kultúrne to možno, že niektoré veci sú inak. Za mňa Česká republika by mohla byť príkladom pre Slovensko, čo v legislatíve. Mám pocit, že mnoho vecí aj výstavbe napríklad nájomných bytov je to mnoho jednoduchšie a viac je tam tej podpory a štátu k tomu nájomnému bývaniu. Jednak komerčnému, jednak tomu štátnemu. Aj ten stavebný zákon je podľa mňa jednoduchší a je taký konštruktívnejší. Ale myslím, že sa vybrali svojou cestou, tak ako vo všetkom. A v Chorvátsku napríklad mám pocit, že práve to územné plánovanie a územné pravidlá pre územný plán v tých obciach a mestách sú zase za mňa ako aj developera o mnoho jednoduchšie a mnoho jasnejšie dané ako napríklad tu na Slovensku. Čiže platí to, s čím sa stretávame, že na Slovensku si to niekedy možno zbytočne komplikujeme v niektorých tých príliš prísnych pravidlách, ktoré môžu sa spájať práve s týmito vecami, ktoré ste spomenuli? Tak viete, že my si urobíme, Bratislava je špecifická úplne, hej, tu si robíme územný plán, ktorý je, to znamená tie farbičky a tie plochy funkčného využitia a tak ďalej. To má toľko obmedzení, že samotní tí tvorcovia toho územného plánu to ťažko čítajú a už ten výklad je veľmi komplikované dať a dá sa to niekedy sa dá vyložiť ako keby viac možnými spôsobmi. A to není dobré pre tých investorov, keď není to jednoznačné a ľahké a čitateľné. Hej? Že my čakáme, a nám to nový stavebný zákon vyrieši, tam je vlastne domienka toho aktívneho súhlasu, pokiaľ ten subjekt nevydá to stanovisko. Uvidíme, ako to bude v praxi fungovať, ale viete dobre, že v magistráte sa čaká mesiace až roky na stanovisko k záväznému plánu. Tak opäť ste narazili na jednu z komplikácií. A ako ste povedali, ešte chvíľočku zostaneme len pri tom porovnaní slovenského a českého trhu. Vy tam skutočne ste v poslednom období robili projekty ako rezidencia v Liberci, nemocnica na Homolce, tam ste sa rovnako podielali na tej obnove. Alebo je to ostravský mrakodrap podľa architektonického návrhu pani Evy Jiřičnej. Ktoré možno z týchto projektov aj vás máte možno nejakú akoby takú srdcovú záležitosť, alebo ktoré bolo pre vás niečím špecifické? Tak práve tá výstavba toho mrakodrapu s pani architektkou Evou Jiřičnou je taká inšpirujúca. Je to určite známa, dobrá architektka, ktorá pôsobí v Londýne. Neviem, koľko vlastne vaši čitatelia alebo poslucháči poznajú pani Jiřičnú. Dostala minulý rok cenu prezidenta Českej republiky. A ona má už 80 za sebou. Áno. A stále je aktívna a na každom jednom kontrolnom dni, robíme ho online, je osobne prítomná. A je veľmi aktívna pri každom jednom technickom detaile, čo je pre mňa je to absolútne inšpirujúce, proste ako to môže, ako to dáva, ako to naozaj chce. A musím povedať, ale jeden dôležitú vec, lebo naozaj robím nie 20 rokov, ale celý svoj život profesionálny robím v tom stavebníctve. Tak konštruktívny prístup, ako od pani Jiřičnej dostávame a ako sa konštruktívne ku každej jednej problematike postavia, tak to je až neuveriteľné. S pani Jiřičnou komunikujem a verím, že sa nám podarí rovnako s ňou urobiť rozhovor, keďže ju roky sledujem jej prácu a tomu, čo sa venuje a skutočne na tom medzinárodnom poli je veľmi rešpektovaná v architektonickom svete. Keď ale sa pozrieme na to, čo ešte ovplyvňuje v súčasnosti to stavebníctvo, vieme, že tu máme veľmi environmentálne požiadavky, rôzne ESG a tak ďalej, a tlak vôbec na udržateľnosť. Ako on ovplyvňuje tieto vaše projekty v súčasnosti? No, predražuje ich. Hlavne ich predražuje. Neviem, ja mám stále pocit, že
že sa tak zbytočne preregulujeme a mali by sme možno od niektorých takýchto regulácií na silu trošku upustiť, lebo viete, ja to možno nebudú chcieť niektorí počuť, ale my sa tu snažíme dávať tú uhlíkovú stopu už pomaly na každý bankový výpis a každú jednu procedúru na druhej strane nám na Ukrajine vybuchuje 20 000 striel dennodenne a to je aká uhlíková stopa. Viete, že proste tak trošku by sme mali ako keby primerané pozerať aj na to, čo robíme a kde sa chceme dostať. A nehovoriac o tom, že keď si len porovnáme teda krajinu, v ktorej normálne sa funguje a potom krajinu, kde sa bojuje, ale aj kde sú krajiny ako USA, povedzme, alebo Ázia, že znižujeme si tú konkurenciu. My všetci žijeme na jednej zemeguli. Všetci žijeme na jednej zemeguli. Ten vzduch je tu spoločný, ten oxid uhličitý sa tu takisto mieša, tak jestli je tu len iba jeden, tak je našim záujmom, aby sme si tú planetu nezabili. Ale v tom duchu som to myslela, že skutočne ako Európa si možno potom znižujeme tú konkurencieschopnosť, ak si dávame oveľa prísnejšie pravidlá, ktoré nedodržiava tá ostatná časť sveta, povedzme USA. Tak Európa tak berie, že ideme príkladom a že teda fungujeme, ale my samozrejme my sme otvorili aj nejaké pobočky v Spojených štátoch, je to už teda mimo európsku jurisdikciu, aj pravidlá Európskej únie a musím povedať, že to ESG v Amerike je rovnako naštartované ako v Európe a o mnoho jednoduchšie, priateľnejšie pre ten podnikateľský sektor a podľa môjho názoru aj o mnoho ako keby využiteľné. Proste dáva to celé zmysel. Proste nespoliehajú sa na dotácie od štátu, robia nezmyselnú podporu. Tam štát vie zadotovať dopredu, dokonca banky uznávajú tú dotáciu ako equity do projektu a jediné, čo ten štát urobí, zaťaží ten pozemok nejakou daňou z nehnuteľnosti na dobu, pokiaľ sa dohodnú s tým developerom, investorom a tak ďalej. Hej, je to veľmi inšpirujúce. Na Slovensku akákoľvek daňová podpora samozrejme je mimo európske pravidlá hry a kdežto mne to príde, že toto je jednoduchší systém, ktorý funguje takto. Zároveň, ako vieme, aj v Amerike sa momentálne dejú veci a rovnako tam nový americký prezident robí dosť rozsiahle zásahy voči niektorým zeleným politikám, keď to takto poviem, ale opäť si budeme musieť počkať na výsledky a čo to prinesie v tých ďalších mesiacoch. Ak si ešte môžeme teraz zhrnúť, aký očakávate vy možno ďalší vývoj v segmente v stavebníctva aj z toho celoeurópskeho pohľadu, aj v rámci krajín, v ktorých pôsobíte? Tak stavebníctvo rovnako ako každý iný sektor ekonomiky sa vyvíja. Čím viac ďalej budeme mať tu inteligentné budovy prepojené na rôzne aplikácie, zjednotené aplikácie. Dneska už viete, že cez ten telefón viete ovládať takmer každé jedno technické zariadenie budov. A jednoducho ten vývoj smeruje tam. Čo týka materiálu a využiteľnosti, smeruje to k tým obnoviteľným zdrojom. To znamená k tým materiálom, ktoré sa ľahko obnovujú, ako je drevo a tak ďalej. Takže tam to niekde postupne smeruje a my celé sa musíme snažiť, aby sme tú planetu dokázali na nej žiť udržateľne. Vyčerpať nejaké zdroje a potom to nechať ďalším generáciám na pospas, to asi nie je riešenie. To by nebolo riešenie a ako som spomínala, už vaša firma je na trhu 20 rokov. Aké máte ďalšie plány? Povedali ste, že chceli by ste pôsobiť 10 ročia, ideálne potom to odovzdať nejakým nástupcom, nasledovníkom, ale ako... To by som, aby firma prežila, to je samozrejme, tak keď sme ju založili, je to také dieťa, ktoré by som rád, by prežilo svojich zakladateľov a uvidíme, či sa to podarí alebo nepodarí. Mňa nainšpirujú samozrejme tie historické spoločnosti, hlavne z tej západnej Európy, by sme tu mali žiaľ komunizmus, kde podnikať nebolo možné. Ale vieme, že tu firmy, ktoré existujú aj 200-300 rokov, tak snáď, keď sa nič nestane, tak firma vie prežiť svojich zakladateľov. Vízie, my chceme robiť ten biznis nie len teda lokálne, chceme ho robiť medzinárodné, práve preto, nás to inšpiruje. Vieme, inšpiruje nás tá kultúra, tie pravidlá hry, tá legislatíva a chceme byť aktívni aj pri tvorbe tých zákonov a procesov v tých jednotlivých krajinách a využívať tie možnosti a výhody tej danej krajiny. Takže to je taký náš cieľ. To mňa osobne inšpiruje veľmi proste, ako sa to inde robí, ako sa to dá robiť. Lebo častokrát ľudia si myslia, že iné cesty nie je.
a častokrát sa to dá úplne jednoduchšie. Možno sa ešte len nepozerajú na všetky tie cesty, ktoré môžu byť otvorené. Tak ďakujem vám aj za tieto slova. Naším hosťom bol Milin Kaňuščák, majiteľ a konateľ spoločnosti Kami Profit. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.